Ďakujem veľmi pekne, vážený pán prezident Gašparovič, vážení predstavitelia vlády na čele s pánom podpredsedom vlády Slovenskej republiky, vážené pani poslankyne a poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, ctení prítomní hostia, vážený pán veľvyslanec Českej republiky. Zajtra si pripomíname 105. výročie vzniku Československej republiky, ktorú vnímam ako významný historický medzník pre neskorší vznik dvoch samostatných moderných štátov. Pri pohľade na udalosti sprevádzajúce dramatický vznik spoločnej republiky musíme vzdať svoj rešpekt významným osobnostiam, trom významným osobnostiam. Tomáš Garrigue Masaryk, Eduard Beneš, Štefánik dokázali zjednotiť v tom čase zahraničný odboj a v spleti rôznych záujmov presadiť vznik spoločného štátu Čechov a Slovákov. My súčasníci dnes obdivujeme ich diplomatický, vojenský a filozofický talent odhadnúť meniace sa zahranično-politické prostredie a využiť ho na prospech svojich vlastných národov. V nadväznosti na Clevelandskú a Pittsburghskú dohodu, ktoré deklarovali ochotu dvoch národov vytvoriť spoločný štát v roku 1916, ustanovili aj Československú národnú radu, ktorá ku koncu vojny postupne bola uznaná všetkými veľmocami za oficiálnu predstaviteľku budúceho Československého štátu. Z dnešného pohľadu a poznajúc zákutia medzinárodnej politiky je obdivuhodné, že tri významné osobnosti pochádzajúce z rozdielného politického prostredia dokázali tak efektívne spolupracovať a dosahovať stanovené ciele. Presvedčiť víťazné veľmoci, aby na troskách porazeného Rakúsko-Uhorska dali priestor na vznik nového štátu, čo vôbec nebolo jednoduché. Mohli to dokázať len ľudia, u ktorých vízia a viera v lepšiu budúcnosť stála vyššie, než ich vlastné osobné alebo politické egá. Dokázali vlastne nemožné. Z dvoch utlačovaných národov vytvorili štátotvorné národy s jasnou perspektívou na svoj budúci slobodný rozvoj. Pri dnešnom pohľade na rozhádanú politickú scénu, na malichernosti, ktoré sprevádzajú politické zápasy, neschopnosť príjmať dohody, si to skutočne zaslúži náš veľký rešpekt. Vytvorili základy štátu, ktorý v medzivojnovom období sa zaraďoval medzi vyspelé demokracie v Európe. Aj keď sa spoločné spolužitie ukazovalo postupom času ako problematické pre slovenský národ, bola Československá republika neoceniteľnou historickou skúsenosťou. Či už hovoríme o politickom systéme, ekonomike alebo kultúre, táto skúsenosť prispela k budovaniu národného sebavedomia, ktoré neskôr vyústilo do vzniku dvoch samostatných demokratických štátov. Som veľmi rád, že ideový odkaz našich troch otcov zakladateľov spoločného štátu rozvíjame aj v súčasnosti. Spolupráca, vzájomný rešpekt a pomoc je to, čo nás drží pri sebe aj po rozdelení. Dokázali sme sa rozdeliť pokojnou cestou, ale zostali sme naďalej blízki, či už sa to týka politickej, ekonomickej alebo aj kultúrnej spolupráce. A ja pevne verím, že to tak bude aj o 10, 20 alebo ďalších 30 rokov. Dejiny sa totiž môžu meniť, ale hodnoty, na ktorých vznikajú štáty, pretrvávajú navždy. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.